Čerstvá posila slovenského futbalu? To je nielen športová, ale aj komunikačná príležitosť. Zadanie bolo úplne jasné. Spojiť na mediálnom ihrisku dvoch silných hráčov a priniesť okrem výsledkov aj nezabudnuteľné zážitky. Čo spája Lidl a futbal? Ťah na bránku, zameranie na kvalitu, dynamika, zdravý životný štýl a predovšetkým cesta za víťazstvami. Ako sme s touto zostavou naložili? Vytvorili sme partnerstvo, ktoré preniklo do každého kúta diskontu. Do týmu je nominovaný Denis Vavro, Peter Pekarík, Michal Tomič. Postarali sme sa o netradičnú nominačnú tlačenú konferenciu, ktorá odštartovala toto veľkolepé spojenie. Výsledok? Vstup do najväčších športových a spoločenských médií, print, televízia, online či živé vysielanie. A to bol len úvodný výkop. Počas roka sme strieľali ďalšie góly, futbalové aktivity pre zákazníkov i zamestnancov, unikátne zážitky na ihriskách, stretnutia s hráčmi a možnosť vybehnúť na trávnik počas Euro 2024. Rekordná účasť na ženskom zápase A-tímu v Poprade, kam prišlo viac ako 2000 fanúšikov. S čím sme išli do zápasu? Posilniť lojalitu zákazníkov, budovať reputáciu Lidla založenú na kvalite, čerstvosti a najlepších cenách. A či sme vyhrali? Jednoznačne. Viac ako 330 relevantných výstupov. Mediálna hodnota cez 430 000 eur. Dosah vyše 94 miliónov. Sme spoluhráč, ktorého chcete mať vo svojom tíme. Spoločne dosahujeme víťazstvá na mediálnom aj spoločenskom poli.